v novembri 98, pred 10 ročím tu na Tehelnom poli. Hadzovanie obžeru. Tlačíme sa do pokutového územia. Vitek, hlavička Kozáka. Dostal loptu k Borucovi, Hrubák, iba gól! Gól! 1-1, Stano Šesták. 85. minúta. Gól, ktorý sme si zaslúžili. Neuveriteľná chyba Artúra Boruca. Všetko to uvidíme, Tehelné pole aj futbalové Slovensko sú na nohách. Mali sme hlavy dole, ocitali sme sa pomaly na podlahe zápasového ringu. Vitek, hlavička Kozáka, teraz príde tá hrubá chyba, pošmyknutie sa Boruca a gól Stana Šestáka. Jeho 5. v reprezentácii a aký ste najcennejší. Hrajme s ofenzívnym rizikom aj ďalej, poďme za víťazstvom. Tento moment sme si vypýtali. 1-1. Ja myslím, že zaslúžene, naozaj zaslúžene sme vyrovnali a teraz... Pozor na Brožeka, Brožek. To je Křinovek. Prepáčte, Jacek Křinovek. Pekarík ho zastavil, zatiaľ čo ste sledovali ešte raz našu gólovú salvu. Jakubko dáva Kozákovi, poďme dopredu, Kozák, má tam Viteka, Kozák proti Vojtkoviakovi, stále náš striedajúci hráč, jeho pekný center, sme tam s 2 hráčmi a bude to Žrť, gól! Gól! 2-1 gól! 86. minúta, Slovensko-Poľsko 2-1. Za 2 minúty Vajsov zázrak 2-1. Kozák, ktorý bol aj v predchádzajúcej akcii, takto centroval na Jakubka, bola tam zrazená strela. Dúdka zastavil pokus Šestáka, ale ten napokon loptu, ktorá sa odrazila od Žrde, posiela do siete. 2 góly Stana Šestáka, 2-1. A to je to, čo sme hovorili, lopty treba dávať do 16, tá obrana nestojí na pevniku. Musím to len zopakovať a to je pravda. Takže by sa takto končilo prekliatie veľkých zápasov. Že by sa takto postavila na nohy slovenská futbalová reprezentácia. 2 góly za 2 minúty, Vajsova reakcia, 2-1.